Vítam vás v prvom videu. V tomto videu vám ukážem, ako plne downgradovať iPad mini prvú generáciu zo stock iOS 9.3.5 až úplne dole na iOS 6.3.1. Na tomto som už robil video, ktoré vyšlo asi že pred hodinou, ale to nebol plný guide. Niektoré časti toho videa boli zrýchlené, takže dnes vám ukážem plný návod. Čo budete potrebovať, alebo toto vlastne proces mal byť rovnaký na iPade mini prvej generácie, iPad 2 a hociakom inom Apple zariadení, ktoré má čip Apple E5. Apple A5, Lightning na USB-C alebo USB-A kabel, potom laptop s operačným systémom Linux alebo macOS. Čo sa týka macOS, môže to byť Intel alebo Apple Silicon, nezáleží. Dobre, poďme začať. Ok, takže začnite tým, že si zoberiete váš počítač a pôjdete na stránku, pôjdete na link, ktorý nechávam dole v opise videa. Sú dve možnosti. Je možno, že z iOS 9 na iOS 8 a odtiaľ na iOS 6, alebo priamo z iOS 9 na iOS 6, ale ja preferujem najprv ísť na iOS 8. Takže idete sem na Legacy iOS Kit od ZGD, ťuknete sem na latest. Táto verzia sa môže zmeniť a stiahnete si tento zip, extraktnete ho a potom idete do terminálu. Idete do priečinku, kde ešte si ho extraktuje a napíšete .rest a potom ťuknete tab a malo by sa vám tam dať, že restore.sh. Dobre, teraz ste tu, ale teraz vám je to vlastne prakticky na nič, keďže ešte musíme robiť niečo na iPade. Takže proces na iPade, otvoríte Safari alebo hociaký iný Apple web browser a do hľadania napíšete carbon.sep.lol. Dáte go. Teraz na tejto stránke ťuknete run a môže to chvíľku trvať, áno, keď sa vám toto stane, že sa to prvýkrát proste nepodarí, kľudne len skúste znova. A keď to už takto dlho trvá, tak už viete, že to funguje a jo, teraz už len počkáte. Keď sa vám toto ukáže, že úložisko je skoro plné, to nevadí, len ťuknite done. A keď sa vám toto stane, že vám iPad ako keby crashne a máte Apple logo, tak gratulujem, máte úspešne jailbreaknutý iPad a teraz vám počkáte, kým sa znova spustí. Dobre, a sme späť. Teraz ideme Select to Unlock a malo by byť na vašej domácej stránke táto apka, ktorá sa volá Cydia, ale ešte nie teraz. Ešte raz idete do Safari a znova tam napíšete carbon.sep.lol a ťuknete Install Certs. Toto môžete ináč urobiť na hociakom starom Apple zariadení a malo by byť viac stránok podporovaných. Ako vidíte, mi to nejde, môžem len refreshnúť stránku, alebo keď vám to mrzne celý iPad, tak môžete ísť na stránku tlsroot.liten.ca. Ťukne na Install Cert a malo by to fungovať. Install a to sú vlastne aktualizované certifikáty, aby sa iPad vedel dostať na nové web stránky. Na vlastne web stránky, ktoré podporujú väčšiu bezpečnosť. Samozrejme, keď toto nefunguje, tak stačí len tlsroot.liten.ca a tuto ťuknete toto Signed iOS Bundle. A to je vlastne to isté. Dobre, teraz môžeme ísť do aplikácie Cydia. Toto, keď sa vám toto bude krútiť, tak to je úplne normálne. Teraz len musíte chvíľku počkať, kým sa vám toto nedokrúti.
Keď vám toto vyskočí, ja tam veľa týchto žltých errorov, to vôbec nevadí. Keď vám toto vyskočí, tak to je dobré, musíte ťuknúť Complete Upgrade a Confirm a teraz vám počkáte, kým sa vám zupdateuje iPad. Toto by nemalo trvať veľmi dlho. OK, takže ak sa vám stane, že Cydia crashne, nevadí, oni môžete znova otvoriť. Teraz ťuknite sem dole na Search a sem hore napíšete Open SSH. Takto, Open SSH. A ťuknite na túto hornú vec a dáte Install a Confirm. A teraz len znova chvíľku počkáte. Teraz môžete ťuknúť Return to Cydia a zobrať si váš Lightning na USB-A alebo USB-C nabíjací kábel, zase záleží, aký máte počítač. Teraz zapojíte Lightning časť do iPadu a USB-A alebo C časť do vášho počítaču. Teraz tuto dole napíšete bodka/. A keď už tu nám raz napísali restore.sh, tak stačí len stlačičku hore a malo by to tam znova byť. Malo by to nájsť váš iPad. Teraz idete na možnosť Restore/Downgrade. Samozrejme, predtým, než to urobíte, tak si samozrejme založíte celý váš iPad, ak tam máte nejaké dáta. Vyberete si iOS 8.4.1 a ťuknete Enter. Teraz len chvíľku počkáte. Teraz ťuknite Download Target IPS 2TV. Ale ja už som to stiahol, takže ja to už nemusím robiť. Takže potom idete hore na Select Target IPS 2TV a tu by malo byť len jedno a to má byť iOS 8.4.1. Teraz už len chvíľku počkáte, kým sa to všetko načíta. Teraz idete dole na Start Restore. Keď sa vás toto spýta, tak dáte Yes. Toto je otázka. Ak má váš Mac 8 alebo viac gigabajtov rámky, čo môžete zistiť tým, že idete sem na Apple logo a About this Mac. Hej, tu pekne vidíte, ja mám presne 8, takže ja dám Yes. Takže ak máte 8 alebo viac, tak dáte Yes, ak nie, tak dáte No. Samozrejme, to si pracuje aj na Linuxe, ale na Linuxe, keď ste, tak asi viete, ako zistiť, koľko máte rámky. Takže ja dám Yes. Teraz toto máte KDFU a PwnDFU. Keďže my sme jailbreaknutí, tak jednoduchšie možno, že KDFU, takže dáte Enter. Dobre, teraz keď sa vás to pýta na toto heslo, tak ak sa nič nemenilo, tak by ste tam mali napísať ALOTINE a stlačiť Enter. A teraz by sa to už pomaličky malo začať inštalovať, takže asi sem dám timelapsu a jo. Stretíme sa, keď to bude hotové. Ešte som chcel doplniť, že ako vidíte podľa toho procesu sa vás to spýta, aby ste odpovedali a znova zapojili vlastne vaše iOS zariadenie, tak to len spravte a potom by to už samé malo ísť. Takže stretíme sa, keď to bude hotové. Takže keď vidíte hello, tak viete, že tento proces bol úspešný, takže gratulujem. Takže teraz môžeme nastaviť náš iPad takisto, ako sme nastavili na iOS 9. Ja si vybral angličtinu, vy si môžete vybrať slovenčinu. Ja som na Slovensku, ak je tu nejaký Čech, tak za prvé čauko sused a za druhé vybereš si svoju krajinu, v ktorej aktuálne siete. Ešte raz musíte pripojiť, tak buď to pripojíte na Wi-Fi, alebo to pripojíte k Macu. Ja to preferujem pripojiť na Wi-Fi, ja to preferujem pripojiť na Wi-Fi. Samozrejme, ak by to, takto, sú dva spôsoby, ako aktivovať iPad. Prvá možnosť je cez Appleacké servery, takže vlastne ak sa pripojíte na vašu Wi-Fi a dáte tuto hore Toto, keď sa vám ukáže, tak ste na dobrom kroku. A samozrejme, ak vám to tam ukáže, že device failed to activate, tak čo musíte urobiť je pripojiť
váš iPad k Macu. Zase šípka hore Enter. Musíte ísť, tuto niekde by mala byť možnosť Attempt Activation. Takže ak sa vám nepodarí to aktivovať cez Apple, tak toto je ďalšia možnosť. Či to išlo cez Apple, či nie, vyzerá, že sme aktivovaní. Takže toto je vlastne pozícia GPS. Ja vždy, že prečo nie. Nastaviť ako nový iPad, Apple ID nepotrebujete. Môžete si tam dať vaše Apple ID, ale ja ho nepotrebujem aktuálne používať. Agree. Nastavte si heslo. Ak ste pozerali video to prvé, tak budete vedieť. Diagnostika Apple nemusí vedieť, čo robíme. Vítajte v iOS 8.4.1. Dobre, ako vidíte, Siri tu už je, to je dobré, ale najprv musíme ísť na stránku tlsroot.ca tlsroot.co.in.ca a odtiaľ si vlastne viete tie aktualizované certifikáty stiahnuť. Ťuknete Sign iOS Bundle, iOS 5 Plus. Teraz vás to vlastne zoberie do nastavení, dáte install, samozrejme ak máte heslo, spýta sa to na vaše heslo a malo by sa to pekne nainštalovať. Teraz vám vlastne Cydia bude lepšie fungovať, takže môžeme ju otvoriť. A vlastne od tohto kroku nebudete potrebovať počítač, takže môžete ho zatvoriť a odložiť. Toto keď sa nám ukáže, tak len počkajte, niekedy to chvíľku trvá, môžete dať Return to Cydia. Dobre, teraz ideme a Upgrade, ok, dáme Complete Upgrade a dáme Confirm. Tento by mal byť krátky, takže aj nedám timelapsu, hneď som späť. Keď sa to dokončí, tak budete, že Reboot Device, Return to Cydia alebo Restart Springboard, len to ťuknite a vráti sa to Cydia. Dobre, teraz môžeme ísť na Sources a dáme tuto hore tlačítko Edit a na druhom strane Add a napíšeme tu C O L B. Takto, coolbutter.com, dáte Add Source. Ak vám toto nefunguje, tak len skúste neskôr, alebo to znova napíšte, niekedy tá stránka nefunguje. Return to Cydia. A teraz ťuknite toto, že Coolbutter Repo. Dáte All Packages a vidíte tu 3. Toto nemusíte. Vyberete Coolbutter, Modify a Install. A teraz dáte Confirm a teraz to už ho necháte nainštalovať. Dobre, už je to skoro hotové. A teraz ťuknite Return to Cydia. Teraz táto možnosť je optional. Môžete nainštalovať toto, že Coolbutter Untether. A to vlastne, že čo? Lebo vlastne čo my robíme, neinštalujeme iOS 6, my ho dualbootujeme. Takže bude tam aj táto inštalácia iOS 8, ale aj iOS 6. Takže čo vlastne tento Coolbutter Untether robí, je, že vlastne vždy, keď sa vám zapne zariadenie, tak s týmto nainštalovaním sa vám to zapne priamo na iOS 6. Bez tohoto sa ma to spustí na iOS 8 a odtiaľ môžete ísť na iOS 6. Ja toto mám rád, lebo je to veľmi jednoduché, nemusím nič extra robiť. Samozrejme, ak sa chcete vrátiť na iOS 8, tak ho vypnite a pri zapínaní držíte zvuk dole a pustíte vlastne zvuk dole, až keď je úplne spustený do iOS 8. Takže tak. Ja to mám rád, takže to nainštalujem. A toto fakt je maličké, takže to aj nedám timelapse, len takto budem držať, aha. Dobre, vidíte, teraz vám to dáva, že Restart Springboard, tak to môžete ťuknúť. Dobre, teraz sa môžete vrátiť sem a otvoríte aplikáciu Coolbutter. Dáte Install. A vlastne teraz si budete môcť vybrať, ktorú verziu iOS chcete od iOS 6.0 až do iOS 9.3.5. Ja keďže chcem iOS 6, tak dám najnovšiu verziu iOS 6 a iOS 6.1.3. Vy si samozrejme môžete vybrať nejakú. Teraz ťuknete Storage a vyberete si čo najviac úložiska môžete. Samozrejme, čím viac úložiska vyberete, tak toľko úložiska bude mať iOS 6. Ale tým menej úložiska bude mať iOS 8, takže vyberte si správne.
Keď ste hotoví, tak dáte I'm ready. Spýta sa vás toto, či chcete vaše vlastné zapínacie logo, ja dám nie. Verbose Blue to vám vlastne ukáže, čo sa deje počas spúšťania. Podľa mňa je to celkom cool, takže ja dám yes, ale vy môžete dať no. A teraz vlastne už čakáme. Takže viete čo, timelapse. Keď sme späť. Ak sa vám tam toto ukáže, tak to je úplne v pohode, môžete dať done, či OK, či čo to tam bolo. A teraz len ťuknete reboot a počkáte, kým sa vám vaše zariadenie plne spustí na iOS 6. OK, takže iOS 6 to sa mi veľmi páči. Angličtina, Slovensko. Dobre, teraz keď sme tu, tak nemáme, že možno, že či sa dáme na Wi-Fi a či sa to bude reaktivovať, ale nebude sa to reaktivovať. Skúšal som to nieraz. Ok, takže to ste nemusí. Dobre, takže čo musíme urobiť je pripojiť iPad do Macu káblom a môžete sa pripojiť na Wi-Fi, ale nemusíte. A ideme do Legacy iOS Kit. Dobre, iOS Kit. No, by to nájsť naše zariadenie a teraz idete sem na Attempt Activation. A vyzerá, že to OK. Super, takže teraz už konečne môžeme odložiť laptop. Raz a navždy. Odpojiť ho z nabíjačky a hrať sa za iOS. OK, takže ja sa rýchlo pripojím na moju Wi-Fi. No dobre, a čo vám ešte chcem ukázať je, že ak chcete na hoci ktorom iOS-e urobiť YouTube appku funkčnú, že napríklad ste na iOS 8 a nejde vám toto, nejde vám YouTube, tak ukážem vám, ako to urobiť. Najprv musíte samozrejme certifikáty, lebo toto bola ďalšia časť, čo je zrýchlená a podľa mňa je celkom cool mať iOS 9. Dobre, toto bude trochu proces, lebo ako vidíte, defaultný iOS 6 nemá nainštalovaný appku YouTube, takže musíme najprv nainštalovať appku YouTube. No, takže najprv Cydia sa musí urobiť. Keď bude Cydia hotová, tak sa vrátim. No, dobre, už je hotová. Dobre. Keď sa vám toto ukáže, tak len vyberte user a done. Dobre, teraz uvidíte niečo. Nám to hore stiahuje, takže keď sa toto ukážete, dáte complete upgrade a necháte to zaupdateovať. OK, takže keď už ste updateovaní a máte všetko pekne naupdateované v CD, tak môžete otvoriť CD a ísť do tohto tabu Sources, túto dole. To nezáleží, či ste na iOS 9.8.7.6.1 Edit, Add a tu napíšete repo.vidstorlobe.me a dáte Add Source, ale ja ho už tu mám, takže keď ho tu máte, tak môžete ísť na ňo All Packages a vyberete Batteries a necháte to nainštalovať. Dobre, keď je Batteries nainštalovaný, tak znova otvorte Cydiu, Sources, Edit, Add a napíšete tam https a čo chcete pridať je cydia.skyglow.es máte Add Source. Dobre, potom idete do Skyglow repo All Packages a toto malo byť, že Tube Repair Beta a to nainštalujete. Tiež potom tu mám nejaké iné tweaky,
na mojich poznámkach na tomto iPade 2, takže aj tie si nainštalujeme, ale keď nechcete vidieť nič, skipnite na tento čas, kedy vám ukazujem, ako nainštalovať YouTube a urobiť Tube Repair beta, aby fungovalo. Ok, ešte jednu vec, čo som chcel povedať predtým, než vám ukážem tie tweaky, čo ja používam celkom často. Musíte nainštalovať AppSync Unified. AppSync Unified, len ťuknete Modify a Install, dobre? Dobre, a teraz tweaky, ktoré sú celkom cool, takže Power Down. Power Down. Vlastne teraz tu máte toto, že Slide to Power Off, ale z Power Down to budete mať aj, že Slide to Respring, Slide to Safe Mode a také. Takže Restart Springboard. Dobre, ďalší tweak, OpenSSH, ten už ste raz inštalovali, ale je to vlastne na komunikovanie cez SSH s počítačom, takže tiež celkom dobrý tweak. Dobre, ďalší tweak, čo sa mi páči a používam ho celkom často, Full Force. A to vám vlastne všetky appky, čo nepodporujú plne iPad, vám to zväčší tak, aby podporovali iPad. Čo je celkom dobré. Napríklad na tomto iPade 2, hej, Veteris napríklad oficiálne podporuje iPady, ale môžem ísť na Veteris a je to celé. Takže jo, Restart Springboard. Ok, vítajte späť. Teraz ideme nakonfigurovať Tube Repair, ale ešte predtým musíte ísť do aplikácie Veteris a nainštalovať aplikáciu YouTube. S týmto môžete trochu experimentovať, ale najnovšia verzia, čo pre mňa fungovala, je 1.0.1. Takže to nainštalujeme. Jeden troubleshooting, čo ja som potrebovala celkom často. Ak namiesto toho, aby YouTube išiel do download, ide to do failed, tak choďte do aplikácie Cydia ešte raz. Choďte search a vyhľadajte AppSync Unified. Nainštalujte ho a keď sa nainštaluje, tak normálne ja to mám trochu iné, lebo ďalšie tweaky, tak proste Slide to Power Off a potom ho znova zapnite a malo by to fungovať. Ok. Teraz ideme do nastavení, dole, Tube Repair a sem napíšete, nie sem, akože môžete to aj sem písať do nastavení, len tu vám to bude autokorektovať. Jedno miesto, kde vám to nebude autokorektovať, je tu. Chcete napísať https:// Tube Repair uptimetrackers.com trackers.com lomeno, a to lomeno je veľmi dôležité, nechajte ho tam. No ho len môžete takto hack, selekto, kopírovať, potom môžete ísť do nastavení a pekne to tam vložiť. Teraz môžete ísť do aplikácie YouTube a mala by fungovať. Ak nefunguje, tak reštartujte. Ja skúsim len respringnúť, ale vy keďže tu nemáte toto, keďže ste nepozerajte extra tweaky, tak musíte reštartovať. Ja môžem len respring. Nechcel by som ináč. Kľudne si to pozrite späť. Pozrite si to späť. A teraz, počkajte, si niečo zapnem. A teraz, keď otvoríme YouTube, funguje svojím Bumble? Nefunguje. Napísal som to tam služby. Prečo to nefunguje? Ok, skúsim reštart. Ok, jeden reštart neskôr, prosím, nech to ide. Yeah, boy! Ok, teraz Bumble. Pustíme niečo, čo je viac YouTubeovo akceptovateľné.
OK, ďakujem za pozeranie, dúfam, že ste si užili toto video, samozrejme like, koment, odober, povedzte mi, čo si myslíte a jo, užite si leto.